the misty mountains cold, to dungeons deep and caverns old, we must away ere break of day. Peter, svätý Peter. Peter, už si splnil svoje povinnosti? A však áno, všetky komnaty som ráno potváral, každé nebeské oddelenie. A už si pozrel na Facebooku žiadosti? Jaj, zase je tam kopa, čo? Počkaj. Žiadosti o priateľstvo. No, 300 žiadostí o svetosť zase. Pilár. Toho poznám. Čo? Správa. Don Bosco toho roku slaví 200 rokov od svojho narodenia. Svätý Peter, čo s tým mieníš urobiť? No však už som počul, celé nebo, celá zem sa ide zblázniť, ja neviem. Toto sme tu ešte nemali. Ešte žiaden svätý nevyžadoval toľko pozornosti, jak ten Don Bosco. Prvý bude Asisky. Oni si tu takto dobre vychádzajú, ja sa musím poradiť s Asiským. No čo chlapci, ako sa máte? Jaj, kto zase tam píše, volá čo na tom Facebooku? Počkajte, vydržte, neutopte sa. Ahoj František Asiský. Počuj, veľký projekt sa chystá. Ty si s Don Boscom tak dobre rozumieš? Tak potrebujem, aby si niečo zorganizoval. Ešte aj s nejakými ďalšími kolegami z neba. Lebo oslavuje 200 narodeniny. Tak zdá sa mi, že by ste si mohli urobiť taký menší výletík na zem. Hej, ha? Ešte sa ti ozvem a vysvetlím ti podrobnosti. Ja zavolám ešte Piovi, aj matke Tereze a Jánovi Pavlovi radšej napíšem mail. No a vymyslíme dačo pre Dona Bosca, OK? No jasné, však Don Bosco veľký parťák. Tak teda súhlasím s návrhom, rád sa prejdem na zem. Verím Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba aj zeme, Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás, modlíme sa, Bože, za neho zvestovania vieme, že Tvoj Syn Ježiš Kristus sa stal človekom. Prosíme ťa, vlej do nás sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky. Svätý Peter, nedvíhať. Čo? Peter! Hej, veď áno, modlím sa akurát. 200 už rokov má. A teraz som bol s Jančím, veď včera. No môžeme, pravda, jasné. No dobre, jasné. Dobre, idem hneď. No, zabudol som si rušenec za bakuju. Tichšie, deti, už to bude. Aha, Peter, no ahoj. Áno, ako to ide v tvojom oddelení? Tak, deti sú zdravie, snažím sa o ne. Tak, dobre, počujem, a idem rovno k veci. Vieš, ja som si teraz pozrel databázu a Don Bosco oslavuje 200, vedela si? No si predstav, no aj som tušila niečo také. No, už je to 200, počujem, a chcem ťa poprosiť jednu vec. Zorganizoval som vám taký meeting, pôjdete do Banskej Bystrice, do Sasovej, tam je salesianske stredisko a budete musieť to tam priamo dohodnúť, že ako to oslavíte, lebo však celý svet sa mi tu ide zblázniť, tak urobíme takú... To sa mi páči, áno, som za to. Dobre, takže ja ti potom dám vedieť, že čo kedy pôjdeš, hej, a už tam sa stretnete. Ešte neviem presne, kto každý príde, ale však... Nie. Dobre, Peter, píšeme si, kreslíme. Dobre, OK. No, už idem. To máš som zabudol, že to takto.
Som si menil naposledy. Nové e-mail. Okuliare vypočuť si musím. Karolko, witam. Chciałbym się od Was, aby pomóc nam w uroczystości KS. Obecnie upamiętnia 200 lat od narodzin i tych z innych przyjaciół. Jesteś prawdopodobnie coś na chystę i czekam na niego. Będzie wielki święty Piotr. Dobrze. Tak ja przyjecham. Pio, veď aj ja som Pio, aj ty si Pio. No ja som Pio. Čo tak, a ja tu chcem byť na konferencii. Spovedať choj, stačí tu jeden Pio. Aj, dobre. Jo, a kde je ten František? Či sú ešte zápchy aj tam v Asisi? Nechaj tú dažďovku. Sova Eva. Ave. Poď si. Pio! Pio! František z Asisi, tu si môj. Zdravím ťa. Ako Pochválen buď Ježiš Kristus. Ale meškáš. Meškám, ale málo. Pozri sa, už ide aj Karol. Karol? Nemá lepšego od Jana Pavla II. Nebojte się! Nemá Nebojte lepšego od Jana Pawła II. Całą drogę życia oddał Lolek swemu panu. Wnet go droga ta zawiedzie aż do Watykanu. 16 października 7-8 roku słyszy świat i doznaje szoku. Nie ma lepszego od Jana Pawła II. Padre Pio! Franciszek z Assisi! Ja. Ale som vás dlho nevidel. A toto je kto? Karol? Pochválen buď Ježiš Kristus. Zvaný Jan Pavol, bratku. Sadni, to je ono. Tu si, bratku. No Tak tu som prišiel, tu. Aj, no a kde je tá Tereza? Matka Tereza. My v kúše čakáme na matku. No Matka Tereza. Ani Ale nás tu kde? nikto Kde tu neprivítal. ideme? Tam do kostola alebo sem? Ja Kde neviem. my A tu je pôjdeme? voláky pán ctihodný. Kadiaľ pôjdeme? Pálko Otče, Pilis. Pálko Pilis, my ťa veru poznáme. Ty kosa, to je pravda. Sme si v Salesianskom dome. Poďte ďalej, poďte ďalej. Dusty, postav sa, Dusty. Pater Pio, vítajte. Dusty, Svätý poslúchaj, ale. František. Poslúchaj, pochválen buď Ježiš Kristus. Jan Pavel II, osobne som ho ešte nemal takto možnosť stretnúť. Poďte ďalej, poďte ďalej. Dziękujemy, Nech sa páči. dziękujemy. Poď. Môžeme? Nech sa páči, tam jasne. No, aj my sami, hej. Aj. Pochválen buď Ježiš Kristus. Dobre, Pálko, ďakujeme pekne. Dziękujemy, ty jesteś pełnej miłości. Dobre, ja vás nechám teda. To sú už nebeské záležitosti. Dobre, Pálko. František, dajže dole mitru Karolovi. Veď sa mu musí aj zle sedieť. Dziękuję. Postavím oče. Kavička Môžem, ako áno. Archaniela Gabriela, ten tiež podobnú kavičku. Robí, Archo robí takú, áno. Gabo je starý kavička. Takto, a kde je matka Tereza? Ja neviem, ja sa aj tak strachujem od toho Dustyho, čo ten vonku robí, chudáčik. Matka Tereza, Nebojte. tak môžeme začať. Prepáčte, že meškám. Venovala som sa svojim dietkam ešte, ale už takto som vám niečo aj prichystala. Keď už máme toho boska, tak si môžeme aj dať. Ja som dobre vedel, že tá volá čo na pečie. Tera už si tu. Tera, baj. Ahoj. Tereska. Neviem ani Ja som nevyňahal asi aj hlavu. Ja nemám ti nápadu. Koľko to je? 200 rokov. Veru, že už 200 rokov? To ti ide ako... No tak, kde to spraví? Neviem, Joshua. Kde to spraví? Ja neviem, ako ja nie... Môžeme aj v Pietrelčíne. Ja som tam odžil. Nie, ale Mážo ďaleko. Kto nás? Ja znám. Sestra Majka
Môžeme zrobiť tu. Sestra Majka FMA. Naďová. Ja si myslím, že to je, ale volala som aj do kostola Jankovi starostlivému, ale aj tam sa nedá. Nie, tam sa nepomestíme, aj akustika je tam na nič. Ja viem. No takto, počúvajte, takto spravíme v Teledate. Ja som zo Štelmachu volal predvčerom. Myslím, že tam to nie je také hodné, tam to je zaolejované celé, nehodné podľa mňa. Ja neviem, veľké to je, zmestili by sme sa tam, celá oslava, ale neviem, a je to od ruky. Od ruky to je? Nemáme iné. No ja neviem, ja mám ti kontakt na Kubišovu. A ja ti tiež poznám. Ja s jej synom som behával za mladí ešte v Pietrelčíne. To mi synom dome, keby sme tú oslavu spravili. To ti je aj sála, aj pódium. Aj hodné. Áno, Matka Teresa, vidíš? Máme i miestnosť. A kedy to je? 1. februára je to. Tam je to na 1. O 4. sa myslím. Máme čas. No a čo teraz? To je super, jak sme sa dohodli. Sme sa rýchlo dohodli, môžeme sa venovať tu. Ja si nemyslím, že toto je správne. Mám preložiť? No dobre. Jeden žolík, druhý žolík, tretí žolík. Aj si zase namiešal v nebi. No nie, chlapci, to je tak. Mám 3 žolíky. Rozdávaj. Dávaj. Ja mám 15, prekladal som. Behind the scenes. Hej, behind the scenes. A tu Začíname rybu máš? natáčanie. Počuj, schytil si tú rybu, či nie? Ty si lovec. Nedá sa, hej? Lovec ako tak. Také nepoznám. Nebojte się. Bardzo Bardzo dobrý. będzie dobro, będzie. Madre mio, Będzie dobro. Prenda frecta frutti giusti. Sempre felici, passano allegro e senza panni, qualità di Chceš likérku? Prst si Pavle, súhodne bolo, ne? Dobre, takto? Počkaj troška teda. No a kde by som mal byť? Veď ale a ja tu chcem byť. Počkaj, čo som robil? No tak Čo som povedal? Počkaj. Pio som povedal. Pio, Tyri, hej. No, veď aj ty si Pio. Počkaj, ja som musel byť chvíľu ticho. Dobre, veď aj ja som... Kade mám prísť? Poza kozla, stačí. Môžem? Áno. Toto je sova. Nechcem vidieť jeden pohľad do kamery. Lebo čo? Nechcem vidieť. Lebo čo, Pio? Chcem vidieť. Karol. Pio, čo? Dobre, ide aj Karol. Karle! Pio! František! Ešte jedna chyba. Kde je Matka Teresa? Bože! My ťa veru poznáme. Dobre, volaj Palovi, kde je? Jasné, veď nebudete tu nazývať. Hej, Poli. Prvej milosti. Ešte raz mi to povedz. Pevnej milosti. Jesteś. Dziękujemy, ty jesteś Pevnej pewnej miłości. miłości. Tak mu povedz. Dobre, ideme na to. Miłości. Ticho, stej, toto všetko. Sladký život. Ako taký. Ako maky. Za seba. Čo nespraviť pre ňuhov? Oholiť sa. Takto sa robia cenky, páni. Oholený som bol naposledy na tých všetkých. No povedz, Henko, povedz. A Petine Štúšovej. Archo robí takú áno. Gabo je starý pravička. Takto, a kde je Matka Teresa?
Funker, starý záber na mňa. Gabo, to je starý A ja už len poviem, že je matka Tereza, ide do náhodného. Ty jesteś będziesz, nawet ty jesteś będziesz. A już Misiu. Teraz mamy tą sławę. Teraz sa nesmejeme. Ale nie dawaj tam slovo sláva. Dýchaj. Že čo s tým Don Boskom, že koľko to má, dajú sa 200. Koľko je? 29, 600 korun. Może będzie osława. Gdzie ją zrobimy? Dobre, fajn, toto... Preučíne, tam som sa mal dobre. No, natáčam. Neviem, gdzie ta osława. Všetci narazem. Ale ty presne, veď ty si kripel. Počujte, Už to mácha. pomôžete si. No, podľa mňa, hej. Nie? Haló? Čo som? Slobodno. Ale pardon, čo to robíte? Keby ste prosím nás, my máme sviatosť vyloženú, ale to veľmi určite. Chvíľku, natočíme a ideme preč. Keby ste trošku potichšie, môžete sa rozprávať. Prosím, už pomaly ostatných. Veštiš KS. Ma quando la morte ti coglierà, che ti resterà nelle tue voglie, vanità di vanità, sei felice, sei che piacere. Ja preskakujem. Hneď ten oči náš teraz zažovala. Verím Boha, no. Hej. No, nazdar, jo. Nemáš nič máme.